Muž sa po takmer dvoch dekádach prebral z kómy a to, čo prezradil, šokovalo celý svet. Dnes som si pre vás pripravil ďalšie zaujímavé video, ktoré pred niekoľkými rokmi obletelo celý internet. Ak sa vám dnešné video bude páčiť, budem rád, ak na videu zanecháte like. Celý tento príbeh sa odohrával v susednom Poľsku. Dostal sa aj do miestnych novín, kde boli bližšie spomenuté zaujímavé detaily a mnohých tento príbeh znepokojil. Všetko sa to začalo v roku 1988, kedy muž menom Jan pracoval na železnici. V jednej chvíli sa mu stala tragická nehoda, počas ktorej utrpel ťažké poranenie hlavy. Vzhľadom na skutočnosť, že zdravotné zariadenia neboli v tom čase na tak pokročilej úrovni, lekári mu veľmi nedokázali pomôcť. Jan upadol do stavu hlbokého bezvedomia. V tom čase bola jeho manželka Gertruda na dne, pretože tým chirurgov stratil všetku nádej. Podľa ich slov môže každú chvíľu utrpieť mozgovú smrť a rozhodne to dlho neprežije. Avšak jeho žena sa za ňo neustále modlila a čakala, že aj napriek všetkému sa stane akýsi zázrak, ktorý mu zachráni život. A predstavte si, že sa tak aj stalo. Napriek tomu, že lekári boli presvedčení o tom, že Jan sa z toho nikdy úplne nezotaví. O 19 rokov neskôr údajne začal z ničoho nič sám dýchať a viac už na prístroje nebol odkázaný. Hneď ako Jana prepustili z nemocnice, sa o tento prípad začali zaujímať doslova všetky médiá. V článku, ktorý podrobne opisuje tento príbeh, sa spomína, že Jan bol spočiatku zmetený kvôli nespočetným zmenám, ku ktorým došlo, keď bol v kóme. V roku 1988 mal 4 deti, no keď sa prebudil, bol prekvapený, pretože mal 11 vnúčat. Rodina sa samozrejme rozšírila a starý muž mal okolo seba veľa tvári, na ktoré si musel zvyknúť. Navyše, technológie sa za celých 19 rokov taktiež posunuli výrazným smerom vpred. Pre miestnu televíznu stanicu prezradil, že teraz vidí ľudí na uliciach s mobilmi v ruke a v obchodoch je toľko rozličného tovaru, že sa mu z toho všetkého točí hlava. Trhy majú oveľa väčšiu škálu položiek, infraštruktúra v okolí mesta sa mnohonásobne zmodernizovala a celkovo sa zmenil životný štýl ľudí. Preňho ako osobu, ktorá sa po celej krajine stala známou tým, že sa po 19 rokoch prebral z kómy, to bolo veľmi náročné. Netrvalo dlho a skutočná pravda vyšla na povrch. Ukázalo sa, že Jan bol v kóme len v úvodzovkách 4 roky, nie 19. Jan odhalil, že nikdy nič z týchto vecí nepovedal, nebol 19 rokov v kóme. Svoju verziu prezradil novinárom, no to, čo napísali, nebola pravda. A za každým, keď sa jeho príbeh dostal na povrch, sa objavili nové skutočnosti. Rovnako aj jeho manželka a lekár prezradili, že Jan bol pripútaný na invalidný vozík dlhé roky, ale iba prvé 4 roky bol v kóme. Videl všetky veci, o ktorých tvrdili, že ich nevidel, aj keď sa nevždy dokázal vyjadriť. Potvrdil, že všetky kolujúce informácie okolo jeho príbehu boli nepravdivé. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Napíšte mi váš názor dole do komentárov a určite nezabudnite zanechať like.